Tu máme ešte miesto, kde sa teda môžu chodiť zvieratá napojiť. Bohužiaľ už len stojaca voda a ak toto vyschne, tak vlastne už posledné miesto, kde zahynú posledné ryby v potoku, lebo už len tuto sa nachádzajú. Nie je to katastrofa, len čisto, že zahynú ryby alebo zvieratá nebudú mať čo piť, ale aj vtáctvo všetko vlastne odíde, ako napríklad rybárikovia, keďže toto je akurát prostredie, kde by mohli hniezdiť. Takže toto je istá záhuba všetkých živočíchov v okolí. Takže keď hovorím, toto vyschne, sú tu posledné ryby, tak na potoku nebude život. Myslím si, že aj niekoľko rokov, pokedy nedoplávajú ďalšie.